Je pondelok 24. októbra. Na rade sú krátke televízne správy. Dnes sa v Bielej budove v Starej Pazove konalo 24. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Na programe bolo 11 bodov, z nich napríklad išlo o prerokovanie návrhu rozhodnutia o úprave rozpočtu obce Stará Pazova na rok 2022. Hovorili aj o zmenách a doplnkoch činnosti viacerých verejných podnikov, ako sú Čistoča, obecná bytová agentúra, vodovod a kanalizácie, Toplana či Urbanizmus. Na programe bolo aj posúdenie návrhu rozhodnutia o prijatí programu kapitálových investícií obce Stará Pazova na roky 2023 až 2025. Najviac prostriedkov vyčlení obec na dostavbu materskej školy Poletarac, na rekonštrukciu objektu Strediska kultúry Golubince, na výstavbu Domu kultúry Belegiš, výstavbu v parku v Novej Pazove a detských ihrisk na celom území staropazovskej obce. Ďalšími plánmi sú aj škôlka v Starých Bánovciach, cyklistický chodník zo Starej Pazovy po diaľnicu E75, dostavba objektu základnej školy Pinky, výstavba atmosférickej kanalizácie v častiach Nových Bánoviec, povedala to predsedníčka zhromaždenia obce Stará Pazova Nataša Mičičová. Venovať sa treba aj kanalizácii v ostatných častiach obce. Dom zdravia Stará Pazova čaká na rekonštrukciu. Zámok Šlos v Golubinciach by sa mal revitalizovať a v spolupráci so spoločnosťou MTU sa plánuje výstavba novej technickej školy a trenažérového centra. Prítomných bolo 47 poslancov aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič so spolupracovníkmi, ktorý informoval poslancov o prácach týkajúcich sa vodovodnej siete vo Vojke a cestnej infraštruktúry v celej obci. Pokračovanie prác na vodovodnej sieti vo Vojke, ktoré boli naplánované na túto jeseň, kvôli neustálym zmenám cien na globálnom aj srbskom trhu sa presunú na jar. Povedal to na dnešnom zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova predseda obce George Radinovič. Poslancom vysvetlil, aké komplikácie vyvolala nestabilita cien. Projekt bol dohodnutý s pokrajinským sekretariátom pre vodohospodárstvo a poľnohospodárstvo a išlo by o vklad financií v pomere 50-50, no ceny v projekte by sa stále museli meniť, preto v januári alebo februári bude vypísaná nová výzva. Opäť sa bude obec uchádzať o prostriedky z pokrajinskej vlády, kde na to financie sú, takže práce sa budú realizovať len s posunom, vysvetlil Radinovič. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučič sa dnes stretol s nemeckou ministerkou pre európske a klimatické záležitosti s Annou Lirmanovou. Viedli spolu konštruktívny otvorený rozhovor o situácii na Kosove a Metochii, o pokračovaní rozhovoru medzi Belehradom a Prištinou a tiež sa venovali témam energetickej krízy a klimatickým zmenám. Vučič okrem iného povedal, že Srbsko bude v budúcnosti viac investovať do obnoviteľných zdrojov energie podľa vzoru mnohých nemeckých spoločností v Srbsku, ktoré investovali do solárnych panelov s cieľom vyrábať vlastnú elektrickú energiu pre vlastnú potrebu. Lirmanová vyzvala Srbsko, aby sa zosúladilo so zahraničnou politikou a vízovým režimom Európskej únie. Lirmanová hovorila aj s premiérkou Annou Brnabičovou a zhodnotili doterajšiu spoluprácu medzi dvoma krajinami. Brnabičová vysvetlila, aké sú ďalšie plány nového zloženia vlády, pričom prioritou ostáva snaha plnoprávne sa začleniť do Európskej únie. Zajtra o 12.30 sa bude konať druhé mimoriadne zasadnutie zhromaždenia Srbska. Vyhlásil to predseda zhromaždenia Vladimír Orlič. Na zajtrajšom stretnutí bude len jeden bod programu. Budú sa voliť členovia novej vlády, ktorí hneď aj zložia prísahu. Pomocník riaditeľa Republikového štatistického úradu Peter Korovič zverejnil, že do včerajšieho večera bolo v rámci sčítania obyvateľstva sčítaných spolu 5 miliónov 300 tisíc obyvateľov. Do ukončenia tejto náročnej akcie ostáva 7 dní. Sčítanie sa bude realizovať do 31. októbra do 20. hodiny. Týmto tempom by sa malo všetko na čas ukončiť, no v prípade potreby je tu možnosť sčítanie predložiť o pár dní, tak ako tomu bolo aj v roku 2011, povedal Korovič.
stredu 26. októbra obec Stará Pazova v spolupráci s Fakultou technických vied v Novom Sade zrealizujú analýzu charakteristiky parkovania v centrálnej časti obce Stará Pazova za účelom vypracovania štúdie o parkovaní v Starej Pazove. Predmetný výskum bude zahŕňať dva segmenty, a to evidenciu zdržiavania sa vozidiel na parkovisku a ankety so šofermi, ktorí sú užívateľmi parkoviska. Výskum budú robiť žiaci 3. a 4. ročníkov strednej ekonomicko-obchodnej školy v Ukaradžič a žiaci technickej školy v Starej Pazove. Celá akcia sa bude konať na 19 miestach a presný zoznam adries parkovísk je zverejnený na stránke rtvstarapazova.rs. To, čo sa nedá kúpiť, je sloboda. Týmto motom sa riadia v základnej škole v Golubinciach, ktorá oslavuje svoj deň školy 23. októbra, kedy v druhej svetovej vojne práve v tento deň boli Golubince oslobodené. O program sa postarali žiaci, ktorí spievali, recitovali, tancovali a zahrali aj scénku. V publiku boli predstavitelia lokálnej samosprávy, spoločensko-politických inštitúcií, súčasní aj bývalí spolupracovníci školy a rodičia i žiaci. Riaditeľka Sunčica Ľujičová po úvodnej reči udelila ďakovné listy jednotlivcom na znak vďaky a úcty za podporu škole, medzi nimi aj pomocníčke predsedu obce Stará Pazova Nataši Miličovej Milašovej, predsedníčke zhromaždenia obce Stará Pazova Nataši Mičičovej a náčelníčke oddelenia spoločenských činností Ivane Nenadičovej. Pri príležitosti Dňa školy bola vyhlásená aj literárna súťaž, v rámci ktorej boli ocenené 4 žiačky. Včera sa v Krneševciach zaznamenalo 200 rokov existencie chrámu Nanebovzatia Panny Márie. Za prítomnosti mnohých veriacich sa tu konala slávnostná liturgia, ktorú slúžil vladyka Sriemsky Vasilie. Prítomný bol aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Po liturgii boli udelené ďakovné listy firmám a jednotlivcom, ktoré pomohli pri obnove a činnosti chrámu, a udelený bol aj rád majky Angeliny ženám, ktoré porodili 4 alebo viac detí, a takých žien bolo 5. Kňaz Velibor Simič bol vysvetený za tzv. Protojereja. O ďalší program sa postarali kultúrno-umelecké spolky zo Šimanoviec a Ugrinoviec. Chrám Nanebovzatia Panny Márie bol vybudovaný v roku 1822 v barokovom štýle, na mieste, kde už od začiatku 18. storočia existoval menší kostolík. Interiér maľoval v polovici 19. storočia Petar Čortanovič a od začiatku 80. rokov je táto stavba pod ochranou Ústavu na ochranu kultúrnych pamiatok. V sobotu sa v Bačskom Petrovci konal 12. ročník prehliadky slovenských zborov z Vojvodiny. V úvode programu moderátorka menovite privítala vzácnych hostí, medzi ktorými bol aj senior Sriemsky a farár staropazovský Igor Feldy. Vystúpilo tu 6 zborov z Aradáča, Petrovca, Nového Sadu, Pivnice, Selenče a nechýbal miešaný spevácky zbor Týlia zo Starej Pazovy. Tento zbor, ktorý pôsobí od roku 2001, má bohatý a rôznorodý repertoár. Tento raz si zvolili piesne Slovenčina moja, Uspávanku, Láska z kríža a Spirituál Nobody Knows. Dirigentka Anna Ďurdevičová napriek zdravotným problémom sprevádzala svoj zbor, ktorému sa s láskou a ochotou dodnes venuje. Zbor Týlia počas svojho pôsobenia vydal už 7 CD-čiek. V roku 2017 získali bronzovú plaketu na Festivale hudobných spolkov v Rume. Na záver všetci účastníci zaspievali skladbu Eugena Suchoňa Aká si mi krásna. Podujatie podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, obec Báčsky Petrovec a miestny odbor Matice slovenskej obce Báčsky Petrovec. Všetci speváci získali diplom a priliehavý darček. Zajtra večer od 18. hodiny sa v knižnici Dositea Obradoviča v Starej Pazove bude konať literárny večierok, na ktorom svoje nové knižné publikácie predstavia Katarína Hricová, Miroslav Demák, Martin Prebudila a prítomný bude aj Vladimír Valentík z vydavateľstva SVC Báčsky Petrovec. Program otvorí riaditeľka knižnice Dragana Milašová. Vstup je voľný a ste srdečne pozvaní. Podľa oznámenia elektrodistribúcie zajtra v čase od 8. do 14. hodiny bez elektrickej energie budú užívatelia v Novej Pazove v uliciach Božka Buche od Vojvodianskej do konca ulice.
Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy neúspeli zvíťaziť v poslednom zápase, keďže v 7. kole Arcus ligy prehrali v Bore 22-31. Novopazovčanky klesli na tretie miesto v tabuľku a momentálne majú na svojom konte 3 víťazstvá a 2 prehry. Ďalší zápas ich čaká doma v stredu 26. októbra. Proti ním sa postavia súperky Vojvodiny z Nového Sadu. Futbalové výsledky z víkendových zápasov išlo o 11. kola. V srbskej lige skupina Vojvodina futbalisti jednoty remizovali v Pančeve s Dynamom 1945 1-1. OFK Bačka a Podunavac hrali bez gólov a futbalisti Naftgasu v Elemire zdolali Omladinac 2-0. Vo Vojvodinskej lige skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral v Kovili so Šajkášom 1908 výsledok 0-1. Dunaj na svojom teréne vyhral nad Novosadskou Sláviou 1-0 a ešte Sriemska liga Sremac Vojky zvíťazil nad Radničkým z Irigu 4-1 a Jadran z Golubiniec prehral v Ogare 0-4. Podľa meteorológov bude v utorok polooblačno, viac oblakov, slnka pomenej, no teploty príjemné od 9 do maximálnych 23 stupňov. Slabší vietor pocítime prevažne zo západnej strany. V ďalších dňoch rovnako polooblačno, sucho s teplotami od 8 až 9 stupňov do 21. A ešte meninoví oslávenci, ktorí tradične uzatvárajú televízne správy. Vo Vojvodine dnes oslavuje Kvetoslava, zajtra Zlatko a Zlatuša. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.